Vítaj v Mabáku. Chata s pôdorysom tvaru obdĺžnika má šikmú strechu, ktorej sklon je 40 stupňov. Celková výška tejto chaty je... Prvá vec, ktorú si uvedomíme, je, že výška strechy z profilu je výškou rovnoramenného trojuholníka. Práve kvôli tomu, že obidva uhly, ktoré tú strechu tvoria, sú rovnaké. A síce 40 stupňov. A tým pádom odvesna, ktorá vznikne rozdelením profilu strechy na dve polky, práve výškou, bude mať dĺžku 8 polovíc, čo je 4. Najskôr použijeme sinusovú vetu pomocou zvyšného uhla v streche, čo je 100 stupňov. X lomeno sinus 40 stupňov rovná sa 8 lomeno sinus 100 stupňov. Ekvivalentnými úpravami a jednoduchými matematickými operáciami a pomocou kalkulačky zistíme, že x má hodnotu 5,2217. Následne pomocou Pythagorovej vety vypočítame výšku strechy, čo bude 3,3565. Výslednú výšku chaty vypočítame tak, že spočítame výšku kvádra pod strechou, ktorá je znázornená v úlohe, to je 4,5, plus výška strechy označená ako Vx. Výsledok bude 7,86 metra. A to vybereš ako správnu odpoveď. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabák rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom a kamoškám, pokiaľ vieš, že sa im môže hodiť. Čau.